23. marca oslávil okrúhle životné jubileum bývalý primátor Holíča Milan Kanda. Pri príležitosti jeho 80. sa v posledný marcový deň uskutočnilo v obradnej sieni mestského úradu slávnostné podujatie. V priestoroch, kde kedysi ako najvyšší predstaviteľ mesta oddával či vítal do života, teraz sám prežíval nevšedné chvíle za prítomnosti svojej manželky, najbližších príbuzných, priateľov i bývalých kolegov. Primátor Zdenko Čambal v príhovore okrem iného ocenil a poďakoval svojmu predchodcovi najmä za prácu, ktorú v prospech mesta a občanov počas dvoch volebných období pôsobenia v primátorskej funkcii vykonal. Boli to nielen novovybudované bytovky na uliciach Botova, Katovská a Lesná, ale tiež pokračujúca výstavba základnej školy na Kolárovej, inžinierské siete k novým rodinným domom na ulici Pod Hrebeňom či zastrešené javisko amfiteátra Domu kultúry. Najkrajším momentom bolo to, keď som sa dostal na mestský úrad. Aj mi slzia niekedy vypadla, pretože keď som sa pozrel, čo mám všetko robiť v tomto meste, tak som nespával a myslel som na to, aby som niečo urobil. No a čo bolo také najkrajšie? No najkrajšie boli chvíle, keď sa nám niečo podarilo, keď sme to oslávili. Najkrajšie chvíle boli, keď som tu v tejto miestnosti vítal ľudí, vítal deti do života, sobášil ľudí a mrzí ma to, že niekedy som zosobášil zle, bo po niekoľkých mesiacoch nastal rozvod. No ale vo väčšine prípadov ostali svoji a boli Holičania. Primátor venoval oslávencovi ako dar sadu výrobkov z fajansy v originálnom reprezentačnom balení. Jubilantovi bude pripomínať nielen tento slávnostný deň, ale tiež zašlú slávu mesta Holíč. Veľa zdravia, polovníckých, aj tých vinohradníckých úspechov, a aby vám to spolu s Božkou a s tými najbližšími klapalo minimálne do tej stovky, tak ako to klapalo do teraz. Oslávenec vo svojom príhovore poďakoval za poctu, ktoré sa mu dostalo od mesta k životnému jubileu a vyjadril tiež vďaku všetkým, ktorí sa na spoločnej oslave zúčastnili. S radosťou ocenil, že mesto za ostatné roky prešlo viditeľnou premenou a dosiahlo výsledky, aké ešte nikdy predtým. Zaspomínal aj na bývalých kolegov, spolupracovníkov a ďalších, s ktorými prežil časť svojho pracovného života. Poľovníctvo, kynológia a vinárstvo. Aktivity, v ktorých Milan Kanda v minulosti dosiahol viaceré úspechy, ocenené vysokými vyznamenaniami, mu naďalej spríjemňujú dni na zaslúženom odpočinku. Ja som stále v pohybe, pretože mám revír, ešte poľujem. Tak teraz prikrmujem a máme záhradu, čiže keď sa tak zoberie, tak celé to leto, áno, sme tam, kopeme, oddychujeme a takto prežívame alebo dožívame roky. Záver slávnosti patril spoločnému prípitku a ochutnávke originálnej torty, ozdobenej štýlovým motívom. Jubilantovi prišli k 80. osobne poblahopriať najbližší príbuzní, bývalí kolegovia, spolupracovníci, priatelia. Ja mám to ešte hodne tých prianí, ale všetko záleží na tom, ako bude zdravý človek. Len zdravý človek môže si prijať a môže dostať to, čo chce. Ale ja pevne verím, že v tej 90-ke sa ešte tu stretneme v tejto obradnej miestnosti, pretože také jedno príslovie hovorí, že po 90-ke už veľmi málo ľudí umiera. Je to humorne povedané, ale
Ale teším sa proste na život. Teším sa a pokiaľ mi bude to dané, tak tu ostanem. Ak nie, tak sa rozlúčim. Pánovi Milanovi Kandovi v mene televízie Vivar želáme, aby sa mu všetky priania a túžby splnili. A spoločne veríme, že sa v zdraví stretneme aj pri oslave jeho ďalšieho okrúhleho životného jubilea.